Začínajú krátke televízne správy. Vitajte. Príslušníci ministerstva vnútra v Srijemskej Mitrovici chytili 35-ročného M.Š. z územia Starej Pazovy kvôli existencii podozrenia, že sa dopustil trestného činu nedovolenej výroby a predaja omamných látok. Je podozrivý, že vo foliovníku pri svojej chate pestoval marihuanu a pri výrobe kanabisového oleja spôsobil explóziu a požiar. V priestoroch jeho chaty polícia našla 9 kg marihuany, 40 ml litrov kanabisového oleja, vybavenie pre pestovanie marihuany v umelých podmienkach a tiež digitálnu váhu. Vo fóliovníku boli nájdené zvyšky rastlín marihuany a prostriedky na urýchľovanie rastu bylín. Podozrivý bol zadržaný na 48 hodín a ďalej bude predvedený pred vyšší verejný súd v Srijemskej Mitrovici. Prejdeme na agentúrne správy. Dnes sa začali práce na úseku trate Nový Sad-Kelebia v rámci projektu Rýchlo trate Belehrad-Budapešť. Začiatok prác slávnostne zaznamenali na železničnej stanici v Novom Sade a na podujatí sa zúčastnili aj prezident Srbska Aleksandar Vučić, minister zahraničných vecí a obchodu Maďarska Peter Szijjártó a veľvyslankyňa Číny v našej krajine Chen Bo. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa zajtra stretne so špeciálnym poverencom Európskej únie pre dialog Belehradu a Prištiny a ostatné regionálne otázky Západného Balkánu. Stretne sa s Miroslavom Lajčákom. Stretnutie sa uskutoční v budove generálneho sekretariátu prezidenta republiky o 12. hodine a ako oznámili z prezidentovej kancelárie pre spoluprácu s médiami, po schôdzi je plánovaná aj tlačová konferencia. Počas dvoch víkendových dní v Staropazovskej obci bolo zaevidovaných 43 novonakazených koronavírusom a momentálne je v celej obci 452 aktívnych pacientov. To sú údaje, ktoré poskytol Ústav verejného zdravia Srijemská Mitrovica. Očkovanie proti koronavírusu aj proti sezónnej chrypke prebieha v priestoroch pazovských bazénov počas pracovných dní aj v sobotu od 8. do 15. hodiny. Pre obyvateľov Podunajska je otvorená možnosť dať sa zaočkovať v Dome zdravia Staré Bánovce. Tohto týždňa lekár pracuje po obede, teda od 13.30 do 20. hodiny. Výbor pre úradné používanie jazyka a písma Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny oznamuje, že v stredu 24. novembra o 16. hodine v priestoroch Národnostnej rady bude slávnostné udeľovanie cien víťazom súťaže v kreslení komiksu na tému Slovenské rozprávky v komiksoch. O tom, že Národnostná rada je neustále aktívna a pomáha Slovákom, svedčí aj ďalšie podujatie. V miestnostiach Národnostnej rady dnes do obeda študenti slovenskej príslušnosti študujúci v Srbsku podpísali zmluvy o udelení štipendií. Štipendia odovzdali študentom, ktorí študujú oblasti, ktoré prispiejú k rozvoju oblastí, v ktorých má ingerencie Národnostná rada. Je to kultúra, vzdelávanie, informovanie, úradné používanie jazyka a písma. Finančné prostriedky a darček dostali riadni študenti Novosadskej a Belehradskej univerzity, ako aj študujúci slovenský jazyk a literatúru. V rámci Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny formovaná je komisia, ktorá aj určila kritéria. Kritéria sú prospech, pravdaže, a deficitárne kádre. Normálne, že chceme podporiť aj slovenský jazyk, je to náš materinský jazyk a myslíme si, že na tento spôsob motivujeme aj študentov, aby sa zapísali na odsek slovakistiky a vlastne, aby aj ďalej pestovali svoj materinský jazyk. Tiež sme podporili aj študentov nemčiny, právnického odboru a kulturologického odboru. Bolo asi 11-12 študentov, ktorí podali prihlášky pre štipendia, no komisia sa rozhodla pre 8 študentov, ktorých bude štipendovať. A dnes sú aj udelené tie štipendia a oni budú dostávať finančnú úhradu vo výške 5000 dinárov 10 mesiaci, ako trvá vlastne aj školský rok. Okrem toho, za pomoci Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, kde sme získali určité si prostriedky, aby sme podporili odsek slovakistiky. Veľmi si to vážime, tiež tohoto roku chcem povedať, že zaznamenávajú 60. výročie a myslíme si, že je toto jeden motivujúci moment, aby sme prilákali študentov, aby sa zapísali na odsek slovenčiny. Takže sa 7. študentom dostala jednorázová pomoc vo výške 14 000 dinárov. Znamená mi veľmi, je to najprv ako motivácia a taktiež musím cestovať do Belehradu a verím, že to týmto pomôžem vlastne svojim rodičom.
podporujeme mladých ľudí, na ktorých samozrejme do budúcna aj počítame. Ak nebudeme mať mladých ľudí, mladú inteligenciu, tak otázka je, na čo všetky aktivity Národnostnej rady. Predsednička Národnostnej rady Ľubuška Lakatošová vyzvala študentov, aby sledovali webovú stránku rady a častejšie sa zapájali do súbehov. Z elektrodistribúcie oznamujú verejnosti, že v útorok 23. novembra bude odstávka dodávania elektrickej energie v Starej Pazove, a to podľa tohto rozpisu. Od 9. do 13.30 zostanú bez elektriny užívatelia v uliciach Svetosávska, Nepárna strana, od ulice Zmajovina do konca ulice, ulica Vuka Karadžiča, Nepárna strana, od začiatku ulice do konca, ulica Vuka Karadžiča, Párna strana, od začiatku do čísla 90, ďalej ulice doktora Georgia Michajloviča, Branka Radičeviča, od čísla 125 a 134 do konca ulice, ulice Radnička, Grmečka, Poľska, Desanke Maximovič, Michajla Pupina, Drinska, Goranska, Dunavska, Žárka Zreňanina, od čísla 43 a 44 do konca ulice, ďalej ulica Partizánsky Podunavský odred, od ulice Vuka Karadžiča po ulicu Branka Radičeviča, aj ulica Zanátlíska, ulica Pereninkoviča, od Branka Radičeviča po ulicu Vuka Karadžiča, a rovnako v Starej Pazove v útorok, teda zajtra v čase od 11. do 13. hodiny, bez elektriny ostanú obyvatelia ulic Šafárikova od čísla 56 a 63 do čísel 120 a 133, tiež ulica Ďure Domonyho od čísla 17 a 30 po číslo 101 a 108, ďalej ulica Štúrova, ulica Michaila Babinke od ulice Šafárikova po ulicu Michaila Filipa. Mužská karate reprezentácia Srbska získala striebornú medailu na majstrovstvách sveta v Dubaji, potom ako včera večer vo finále prehrali s Talianskom 0-3. V srbskej reprezentácii okrem ďalších šiestich športovcov je aj George Tešanovič, ktorý je členom karate klubu Front zo Starej Pazovy. Toto je druhá medaila pre Srbsko na majstrovstvách sveta. Prvá medaila, zlatá, patrí Jovane Prekovičovej, ktorá si prvé miesto vybojovala v kategórii do 61 kg. Volejbalistky. V 8. kole Superligy Banka Poštanská Štedionica Srbska v susedskom derby, kde si zahrali staropazovčanky Jednoty a družstvo z Indie, staropazovčanky vyhrali 3-1 a je to ich 8. víťazstvo v tejto sezóne. Ďalší zápas, ktorý bude veľmi napínavý a dôležitý, sa odohrá v sobotu v Belehrade, kde sa stretnú dva týmy bez jedinej prehry, a to je Červená hviezda Belehrad a Jednota Stará Pazova. Basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec už tretíkrát triumfovali po víťazstvách v Pazari a doma, keď hrali proti súperom Zdravľa. Basketbalisti tentoraz na hosťovaní v Zemune zdolali družstvo Mladosť Max Bet výsledkom 81-93. Ďalší zápas ich čaká v sobotu o 18.00, kedy privítajú Slogu z Kraľeva. Ide o dobrých súperov, keďže v posledných šiestich zápasoch súper 5-krát vyhral. V 15. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina v obecnom derby futbalisti Fenixu 1995 a Omlady nad z Nových Bánoviec v Starej Pazove zahrali zápas, ktorý skončil remízou 2-2. Fenix je teraz na druhom mieste, Omlady nad 5. Jednota v Pančeve prehrala s Dynamom 1945, výsledok je 3-0 a na tabuľke im patrí 13. miesto. Ešte jedno obecné derby sa odohralo v Novej Pazove, kde sa stretli domáci Radničky a prehrali s Podunajcom z Belegiša 0-2. V tabuľke Vojvodinskej ligy skupina Juh je teraz Podunavac 9, Radničky na 14. mieste. Dunaj zo Starých Bánoviec prehral so Slogou v Erdevíku 5-0 a na tabuľku je posledný 16. Sremac z Vojky v 15. kole Sriemskej ligy zvíťazil nad Napredkom z Popiniec 3-2. Jadran v Golubinciach prehral na svojom teréne s Fruškohorcami z Mandelosu 2-4, teda Jadran je v tabuľke 4. a Sremac 8. V utorok polooblačno, do obeda viac oblakov, po obede prevaha slnečných lúčov. Najnižšia raná teplota minus 3 stupne a najvyššia denná len 9. Mierny vietor zafúka prevažne zo severu. A ešte pohľad na mená, ktoré majú dnes a zajtra svoj deň. Dnes oslavujú vo Vojvodine meniny Ernest a Nadia. Zajtra je to Dagmara. Na dnes to bola bodka za správami. Dovidenia zajtra.